Není to moc pohodlný, co se dá to? Tak pojď. Ale neviem, prečo to je piesok, ale sú tu diery. Dá to asi v okno nohu a išiel a toto... Toto si Daj tam położysz. No podziesz. Nie, drugi. Tu dáme gumy a tu úplne mäkké. Dobre, ideme. Odfotím ťa foťakom tvojim, daj? Ne. Tvojim ťa odfotím. Na památku. To je len tak báro proste. My sme v Čechách, takže že je to dosť. Prečo tu hovoria česky? A čo tam je? To Česko. A to je dobré. Ozvem sa vám, keď budem pri ďalšom ona. Nočné. Lípu. Miminko, vydrž. Emo. Takéto tme, oni každý Ale jdem pro kočárek, jo? Pepinko, pojďte na ty žirafy pokračovat. Každý deň byť v takejto tme. Dobre, poďme ešte niekde. Je to všetké dediny, trénujem, keď budem mňa niečo zaujímavé. Koľko by som vedel? Lauro, to je noháč jihoafrický. Lauro, to je noháč jihoafrický. A komba jižní. Tam je, to je noháč jihoafrický.